Je BPC vhodné pre zdravie čriev? To je taká otázka. Skúsme sa na touto tému trošku zamyslieť, pretože mnoho ľudí BPC používa a dá sa povedať, že čo ak mnohých z vás trápi nejaký problém a bráni vám to teda dosiahnuť nejaké osobné ciele. Môžete sa cítiť viac unavený, môžete mať mozgovú hmlu, ktorá je v podstate dneska dosť extrémne rozšírená, problémy s pokožkou, bolesti kĺbov alebo nejaké tráviace ťažkosti. A keď si položíme tú otázku, že čo ak všetky tieto veci, ktoré som menoval pred chvíľou, úzko súvisia práve s nejakou jednou príčinou. A presne často toto vydávam v praxi v rámci klientery, že symptómy, ktoré na prvý pohľad spolu nejakým spôsobom vôbec nesúvisia, majú po hlbšom analyzovaní a nejakých formách vyšetrení jedného menovateľa a tým je narušené črevo, respektíve črevná dysbióza. Veľké množstvo ľudí o tom ani nemá ani šajnu a práve preto môže byť BPC 157 riešením pre množstvo ľudí, ktorí majú tento problém. Nejde však o také klasické tráviace ťažkosti, ktoré pozná väčšina ľudí. Hovoríme o situáciách, kde človek nejakým spôsobom chce chrániť svoju črevnú bariéru a zastaviť jej nejaké pomalé dlhodobé poškodzovanie, ktoré v priebehu rokov samozrejme sa kumuluje. A keď sa pozrieme na dnešný životný štýl ľudí, čo samozrejme stres, priemyselné spracované potraviny, nesteroidné protizápalové lieky, analgetika, ktoré sa používajú vo veľkom, antibiotika, ktoré lekári veľmi radi predpisujú. Všetky tieto faktory majú postupne vplyv a narúšajú črevnú bariéru. A tvoj najdôležitejší obranný systém, teda črevná bariéra, sa oslabuje a poškodzuje to potom tvoj organizmus, začínajú do organizmu prepúšťať látky, ktoré tam nemajú čo hľadať a to vyvoláva rôzne reakcie. A teraz tá otázka, ktorú si takmer dá sa povedať, že nikto nepoloží, že čo ak existuje látka, ktorú si telo vytvára samo vlastným mechanizmom a ktorá je určená presne na ochranu a obnovu tejto bariéry. A táto látka existuje a nazýva sa práve BPC 157, teda v angličtine je to, že Body Protective Compound 157. A jedna z takých najzaujímavejších vecí na BPC 157 je práve jej pôvod. Nejde o nejakú syntetickú látku, ktorá bola vyrobená v labáku, ide o látku, ktorú si telo vyrába prirodzene. Bola izolovaná zo žalúdočnej šťavy a prečo by žalúdok produkoval teda látku, ktorá má chrániť vlastné telo, vlastné tkanivá. A na tomto výskume sa podielali v podstate vedci, jeden chorvátsky vedec so svojím tímom. Meno je úplne irelevantné a venovali sa tejto štúdii 10 ročia. A zistilo sa, že BPC 157 je stabilný fragment pozostávajúci z 15 aminokyselín a celý proteín má molekulovú hmotnosť 40 000, čo je absolútne pre nás nepodstatné, lebo aj tak sme v tomto laici. Ale kľúčové to, čo však je dôležité povedať, je tá stabilita, pretože BPC 157 dokáže prežiť v žalúdočnej kyseline viac ako 24 hodín bez rozkladu, čo je pri peptidoch výnimočný stav, pretože väčšina z nich sa okamžite degraduje a rozpadáva. To znamená, že nejde ani tak o náhodu, telo je nastavené tak, aby túto látku prirodzene obsahovalo a produkovalo a je fascinujúce, ako komplexne efektívne je ľudské telo navrhnuté, že proste dokonalý mechanizmus. A keď sa niečo posere, tak je to v prdeli. A BPC 157 funguje ako prirodzený ochranný mechanizmus, teda odborne nazývaný ako cytoprotekcia, ktorá chráni sliznicu tráviaceho traktu pred každodenným poškodením. A zaujímavé je aj to, že nemá podobnosť so žiadnym známym črevným peptidom. Ďalej neimituje inú látku, nie je to nejaká napodobenina, ale má vlastný unikátny nejaký podpis a mechanizmus účinku, ktorý pripadá len BPC 157. Takže to, čo je základ zdravia, dlhovekosti, vitality, energie, stojí v podstate na tej jednej kľúčovej veci, integrite črevnej bariéry, črevnej sliznice. A táto bariéra je extrémne tenká, tvorí iba jedna vrstva buniek, ktorá oddeluje obsah čreva od krvného obehu. A ak funguje správne, prepúšťa živiny a blokuje baktérie, toxíny, nestrávené častice. A ak je narušená, tak vzniká systémový zápal a imunita sa rozladí,
objavujú sa reakcie na jedlo, po jedle prichádza únava, častokrát ľudia majú problém s histamínom a zhoršia sa stav pokožky, ľudia precitlivelo reagujú na podnety, ako predtým nereagovali. A som presvedčený, že každý pozná niekoho, kto má nejaký takýto podobný problém s trávením, alebo sám ho možno riešite a často tieto symptómy pôsobia, ako by spolu vôbec nesúviseli. Ale BPC-157 v tomto prípade zohráva dôležitú úlohu. Čiže podporuje prežitie buniek črevnej výstelky, zlepšuje ich regeneráciu, podporuje ich migráciu a pomáha obnoviť črevnú bariéru, črevnú výstelku. Inak povedané, posilňuje obranný mechanizmus, tú prvú líniu obranného mechanizmu, ktorý vo vašom tráviacom trakte máme, alebo aj v mojom, alebo vo vašom, našom. Dôležité je uvedomiť si, že bunky žalúdka sa obnovujú približne každé 2 dní. Telo má teda obrovskú schopnosť regenerácie, pokiaľ je všetko dobre nastavené. Čiže ak má na to vytvorené správne podmienky a práve tie sú dosť často narušené životným štýlom, ktorým vedieme. Výskum na zvieratách ukazuje, že BPC-157 chráni pred žalúdočnými vredmi, pomáha pri poškodení čriev, chráni pažerák. Existujú dokonca dáta u ľudí, tak nejaké tie predklinické štúdie fázy 2, lebo sú 3 fázy. A pri ulceróznej kolitíde, respektíve pri zápalom ochorení čreva, výsledky boli pomerne sľubné, aj keď zatiaľ nie sú nejaké rozsiahle randomizované štúdie. A zaujímavý je aj ten jeden výskum, ktorý som našiel, je, že používalo sa dokonca aj pri bolestiach močového mechúra, kde v malej skupine pacientov bolo podávané BPC a výrazným spôsobom sa im zlepšil stav, dokonca v rozmedzi 80 až 100%. A samozrejme, toto sú také tie malé štúdie. Dôležité je však povedať, že BPC má reálny efekt na sliznice vášho tela. Vo fitness svete sa BPC-157 spája najmä s regeneráciou pohybového aparátu. Jedným z dôvodom, prečo ho množstvo ľudí používa a prečo sa menej hovorí práve v súvislosti o črevách, je presvedčenie, že perorálne peptidy nefungujú tak, ako by mali fungovať. Existujú však dáta, ktoré naznačujú, že pri správnom formáte, respektíve forme tej kapsuly, toho zloženia môže mať BPC účinok aj pri perorálnom užití. Najväčšou chybou je však riešenie symptómov bez nejakej správnej diagnostiky. Ľudia častokrát si prečítajú o BPC nejaké krátke referentné údaje, objednajú si ho niekde z internetu a začnú užívať bez toho, aby vedeli, čo sa ich tele v skutočnosti deje, či reálne to BPC bude fungovať na ich problém. Pretože keď si to predstavíte ako napríklad kontrolku motora, ktorá vám vyskočí na palubnom denníku, tiež neviete konkrétne, čo sa v tom aute deje. Môže tam byť 1 500 000 problémov a vy na základe správneho diagnostikovania zistíte teda, o aký problém ide. S telom je to podobné. A pri tráviacich problémoch je kľúčové spraviť tiež nejakú diagnostiku. Môže ísť dýchový test na Helicobaktera, môže ísť test na SIBO, čo je bakteriálne prerastenie v tenkom čreve, analýzu stolice. Na základe týchto informácií, ktoré aj z krvi získate, sa dá zistiť, či ide o nejakú dysbiózu, alebo ide o priepustné črevo, to samozrejme z kolonoskopie, histaminovú intoleranciu, zápal, alebo nejaké zlé zloženie mikrobiomu. A až potom má zmysel v podstate aplikovať BPC v prípade potreby na tráviaci trakt. Pretože BPC-157 teda nie je to zázračná látka, že si ju dáte a zázračne sa vám všetky problémy skončia. Ona má však svoje benefity. To, čo je dokázané, že chráni sliznice, podporuje regeneráciu čreva, má veľmi sľubné výsledky vo výskume a široké využitie v regenerácii tkanív, čo už vieme aj ako športovci. A vo fitness a kulturistike sa využíva najmä pri regeneráciu svalov, šliach, úponov, urýchlenie hojenia, zranení, respektíve preťaženia pri tréningu. A vďaka tomu môžeme pri zaužívaní BPC na 5-7 trénovať oveľa efektívnejšie, regenerovať lepšie, rýchlejšie sa vrátiť do plnohodnotného výkonu, pokiaľ ten daný peptid BPC na tom komplexnom probléme sa bude podieľať a vyrieši ho. Celý rozdiel je samozrejme v tom prístupe, akým spôsobom k tomu pristupujete, jak budete pracovať s tými dátami, čo vám konkrétne je alebo nie. A bez ohľadu na to, či ide o BPC 157 alebo ide o akýkoľvek iný peptid, je vždy dôležité poznať diagnostiku, na čo cieľene ho chcete použiť, aby ten reálny peptid mohol vám nejako pomôcť. Takže
Toľko asi odo mňa v rámci BPC na 5-7. Toto video bolo hlavne určené spojitosti pre ľudí, ktorí majú potenciálne problém s tráviacím traktom a majú tam nejaké možno aj geneticky podmienené ochorenie tráviaceho traktu a hľadajú nejaký spôsob, ako si pomôcť zlepšiť ten stav prozápalového prostredia vo vašich črevách, pretože prozápalové prostredie a chronické ochorenia črev veľmi vážnym spôsobom dokážu skomplikovať život akéhokoľvek človeka bez ohľadu na to, či ste profesionálny športovec alebo nešportujete, alebo proste len sa snažíte dať nejakým spôsobom dokopy. Ja sám som si prešiel peklom v rámci problémov s trávením, diagnostikovaným v podstate syndrom dráždivého čreva, IBS, mám typ D, takže u mňa sa to tiež strieda, mám fáze relapsu a mám fáze remisie. Spojitosť s kulturistikou je to veľmi náročné spojiť, predtým som v podstate mohol jesť čokoľvek, akokoľvek, hocikoľko. V dnešnej dobe už to tak nie je, musím si viac dávať pozor. Je však pravda, že pokiaľ kontrolujem svoje zápalové prostredie, spojitosti s BPC na 5-7 alebo nejakými inými peptidmi, ktoré sú primárne určené na zdravie vašich čriev, k tým peptidom sa samozrejme dostanem v nejakom ďalšom videu, tak mi to výrazným spôsobom zlepšuje trávenie. Samozrejme za spojitosti ešte užívanie špecifických cielených probiotík, či už na histamín, alebo podporu rozmnožovania, osídlovania jednotlivých baktérií, jednotlivých kultúr, kmeňov, ktoré potrebujeme, boli vo väčšej miere, prevažovali nad tými zlými. A keď sa to dá dokopy ako balík, v rámci danej terapie, tak to výrazným spôsobom môže uľahčiť aj človeku, ktorý trpí nejakým syndromom s trávením. A ja osobne si myslím, že veľmi veľa ľudí má problém s trávením, mnoho ľudí si to neuvedomuje, mnoho ľudí to ignoruje, berú to ako prirodzenú časť svojho života. Ja vám poviem, že neignorujte to, pretože pokiaľ ignorujete prejavy tráviaceho traktu, ten vám vždy signalizuje niečo, že čo by ste mali alebo nemali so sebou robiť. Ignorácia dlhodobá môže viesť práve k zvýšenému zápalovému prostrediu a tým pádom oveľa negatívnejší dopad na vaše zdravie v horizonte niekoľkých mesiacov, rokov, keď sa to rozvinie. A samozrejme nedieje sa to zo dňa na deň, keď sa niekto posere 1 deň, 2 dní, 3 dní po sebe a má nejakú očistu v rámci, že ho chytí nejaká infekcia, to je v pohode. Ale pokiaľ dlhodobo reagujete nejako precitlivé na potraviny, na ktoré ste predtým nereagovali, je určite nutné to začať riešiť, nedávať to na vedľajšiu pokoľaj a nepripisovať to možno len nejakému náhodnému vyskytovaniu sa. Takže ďakujem, vidíme sa pri nejakom ďalšom, možno edukatívnom videjku v rámci mojej tvorby. Jednu časť videí dávam na Hero, tá je venovaná skôr problematike s dopingovými látkami a na YouTube budem dávať skôr také videá, ktoré môžem postovať na YouTube a nebudú nejakým spôsobom sankcionované a banované, takže vidíme sa.